S vekom sa väčšine ľudí zhoršuje zrak. Okuliare občas nestačia. Pri niektorých činnostiach ocenia seniori multifunkčnú veľkú lupu so zabudovaným jasným LED osvetlením. Lupa je jednoducho polohovateľná a nastaviteľná. Pri používaní ju netreba držať v ruke, takže aj ľudia so slabším zrakom sa môžu venovať svojim koníčkom, ako sú ručné práce, lúštenie krížoviek, zberateľstvu alebo čítaniu. Lupu je možné nastaviť do troch rôznych polôh. Celková výška lupy na stojanie je 120 cm. Dá sa ale nastaviť aj na menšiu veľkosť, na 50 cm. V prípade potreby môžete lupu pomocou klipsy pripnúť na stôl. Priemer lupy je až 12,7 cm a zväčšuje o 4 dioptrie. To umožňuje pohodlné používanie. Ďalšou výhodou je, že lupa funguje aj na elektrinu, aj na batérie. Preto je prenosná a využiteľná aj na miestach ako záhrada alebo chalupa. 21 úsporných LED svietidiel zo spodnej strany lupy poskytuje jasné a pritom energeticky nenáročné svetlo. Na cestovanie, prípadne na nákupy, je praktickou alternatívou veľmi ľahká malá lupa so zabudovaným LED svetlom.